Takže existujú aj riešenia do budúcnosti, ale súčasnosť je v podstate takáto, hej, ako aj napovedá ten môj pekný úsmev. V podstate prvé skúsenosti, nehovorili sme o technológiách, ja nechcem do toho moc vrtať, je strašne teraz v podstate trendy digitál, analóg, čo bude. V podstate analóg ako taký už v tých nových systémoch v podstate neexistuje. Bavíme sa o hybridných systémoch, nakoľko aj Massimo povedal, že majú DSP čipy vnútri. Už v podstate analóg ako taký klasický v týchto lepších profi systémoch nikto nerobí. Všetky tie systémy sú hybridné, to znamená, je tam niekde už digitál obklady, ADD a prevody. Naše skúsenosti, pár rokov dozadu, tiež som si myslel, že digitál bude v podstate jediná možná alternatíva do budúcna, že s analogom už sa nikam nedostaneme. Takže naše prvé skúsenosti boli celkom také pozitívne. Relatívne funguje to, hej. Ukážka, ako sa to dá robiť v podstate, Massimo tu ukazoval špičkové technológie, ako sa to dá robiť, ale dá sa to aj takto robiť. V podstate sú tam také malé, kde sme mali problémy s portami a s inými problémami v zákulisí, takže dá sa to v podstate robiť aj na malé kamerové príjimače, to bolo ako taká malá sranda, že dá sa to aj takto robiť, ak je treba, ale neviem, že dokedy. Tam nám to tak fungovalo, že dobre. Prvýkrát sme v podstate digitálnu technológiu my ako firma použili 2 roky dozadu na veľkom projekte pre televíziu vyvolený. Bola tam požiadavka asi 1000 m2 zástupavou, veľmi členitý terén, 14 kanálov, takže tam sme sa vybláznili, to bola moja vysoká škola antenárska. Takže to sme spolu aj s pánom inžinierom Zeleniakom strašne veľa času sme tam strávili. Toto bola v podstate taká malá prenosná kontajnerová réžia. Kde je Rudo? Kde je tu? My tam robili v podstate... To bola naša prvá skúsenosť s digitálom. Môžeme sa o tom pobaviť cez prestávku. Je to v podstate toto, čo nájdete v reklamných letákoch od firiem v podstate všeobecne, by sa to dalo povedať. Čo nenájdete sú frekvenčné skeny. Všetko je to v podstate strašne pekné, je tam napísané, že môžete si tam nasekať frekvencií, môžete si dať portov, 100, 200, v reále sa tam v podstate nedá ani dostať. To je sken, ako tam máte napísané Divadlo Arena, 19.12. máte tam LTčko, všetky tie veľké, to sú v podstate kamziky, ale sú tu ani to moc nie je vidieť, ale mám tam aj skeny potom z toho, toto je myslím, že zahraničie, toto čo vidíte je v podstate, je to na úrovni ešte, kde veľká väčšina systémov ešte fungovať bude, tu sa bavíme v podstate o citlivosti decibel, mikrovoltoch. Tu už, toto sú v podstate tie silné DVB-tečka, tam sa moc nenaladíte a toto malé sú všetky 3 pokope LTčka. Tam sa ešte v podstate teoreticky tu by sa dalo vysielať, ale riskujeme potom tie výpadky, o ktorých sme sa bavili, že tu sú nedefinované výpadky, že v systém vám tam bude fungovať, ale otočíte sa 2, 3, 4, 5, 6 metrov, máte nedefinované výpadky. V podstate prečo? Tak to je spôsobené tým, že máte niečo nanosné, ktoré sa v určitých okamihoch v odrazom odstieň sa to tam proste uberie. Toto je u mňa doma, takže tuto je v podstate nízky vlastný šum mám, ale je tu vidieť potom od tých vysielačov, toto sú nejakí Češi určite, Kamzik, tu je celkom pekný a dokonca tu mám 3x8 MHz nasúkaných za sebou. A to je to pekné pásmo, ktoré používame všetci 734 a 776. V podstate zatiaľ. Veľká väčšina, v podstate sme tam. Slovenské národné divadlo, tu sú tie vlastne ledkové steny, hej. Toto sú vlastne, vidíte tie piky, čo tam mali chalani ponaladované, ale toto je ten vlastný šum v podstate toho celého. A je tu aj LTčko, ale našťastie tam ešte porty fungovali, ale dokedy, koľko, ako, kde bude, nebude, to už je potom na tú otázku v tých livekách. Toto je celkom pekná slovenská televízia, nikto nie je dokonalý, vyrába sa to v podstate na konci Sveto. Jak sa to volá? To je seriálové štúdio slovenskej televízie, je to v podstate na konci v halách schované. Toto je sken, keď boli všetky technológie vypnuté, to znamená, či sa týka nejakých rotačných hlav, kamery. V podstate som mal krásnu nulu, naladil som sa, kam chcem, tam sa naladím v podstate. Ale druhý deň ráno, to isté. Nepol som s antenami, ani som neminil citlivosť, nič. Len sa zapli kamery, zapli sa svetlá, zapli sa stmievače, o 20 mikrovoltov zúbami to stúplo. Takže toto je ďalší problém. Veľká väčšina, čo som si aj všimol, ako sa používa jeden systém od S,
čo sme aj v Slovenskom národnom divadle, tak tá citlivosť toho systému, kedy začína vyhadzovať v podstate chybu, alebo že máte niečo na nosnej, je niekde až okolo 25 zhruba mikrovoltov, je to relatívne malý priestor, hej, bavíme sa o jednom systéme, že UFR. Takže ten relatívne začne vám zaznamenávať, že máte nejaký šum na nosnej až niekde 25 zhruba mikrovoltov. Tým, že tento systém je niekoľkonásobne citlivejší na antény, tak je to potom super, je to krásne vidieť, že čo tam máme. Takže tu a tu, je to isté. Takže to je to, čo vám robia. Plus tie ledky, ktoré vám tam spravia ďalšiu, s tým, že ešte prídeme o to pásmo v podstate 690, takže toto nám odpili, takže to budú tiež takéto nejaké pekné výdobytky technológií. To je tu Hotel Shopping, to je sken včera večer, takže máme tu DVB-tečko, tu máme nejaké 4G a niečo tu ešte je, toto všetko. Aj tu je vlastne, toto sú možno nejaké viedenčania, alebo tie bloky sa nápadne podobajú. Ale sú tak malé, že v podstate dá sa tam naladiť, hej, není tu nejaký problém. Toto sú naše skúsenosti, čo sa týka digitálnej technológie. Šírka modulácie medzi digitálom a hybridným systémom alebo analogom, ako sa bavíme, je v podstate dvojnásobná oproti analogu. To je to, čo sa bavíme, toto, že spektrálna maska je nejaká norma na to, ktorá vám určuje, že spektrálna maska digitálneho signálu je takáto, analog používa v podstate menšiu a to, čo Visicom plánuje do budúcnosti, je v podstate tento úzky slížik v podstate. Tým, že sa zvyšuje kvalita súčiastok, bude možné vyrábať takéto systémy na takéto úzkej báze. Toto je v podstate reálny sken digitálu. Je to niekde až na úrovni 0,8, takže nie je to tých 200-300 kHz, ale samozrejme, že bavíme sa niekde odtiaľto, potiaľto. Ono sa to meria tá šírka, myslím, že až niekde tu. Ale toto je sken v podstate reálny z mašiny, ktorý mi vybehol. Toto je analog štandardný, meral som aj iné analogové mašiny, ktoré máme, aj konkurenčné, je to v podstate zhodné, tým pádom, že ten analog má ten pík širší. Ďalej meranie tu máme, toto je to GMT, ktoré som spomínal na začiatku, je to TVJ, raňajojky, straight DVB-T vysielačov 4 krajín, vyzerá to v podstate takto. Zase tu máme vypnuté technológie, zapnuté technológie vnútri, to znamená zase stmievače, bez stmievačov. Je to tá istá, je to 754 až 780, myslím, že mega a máte tam to isté. Tieto píky je v podstate šírka digitálnej nosnej, takisto. To je relatívne dosť široké. Toto je to isté, v podstate takisto vidíte. Tu už digitál, aj v podstate iné systémy, už by ste mali problémy. A to robia technológie, hej. A mali sme tam, myslím, že 4 alebo 5 antén sme mali naspritovaných, takže aj ten šum, vlastne to, čo Massimo hovoril celú tú dobu, že šum, zosílenie antén, keď máte vyhulákané na 20 decibelov antény, nerobí to dobrotu. Môže vám to robiť potom problémy, výpadky, nedefinovateľné druhu. To je v podstate toto. Takže zase pokračujeme, hej. Čo sa týka digitálu, má problém s interferenciami na nosnej. Je to trošku ináč ako u analogu, ale takisto má to, je to, čo sme sa stretli s tými vyvolenými. Sme to konzultovali s Nemcami, mali sme tam problém, jak je to možné, takisto majú interferenčné tabulky. Vo veľa materiálov nájdete aj v tých digitálov, že sú krásne odsadené od seba, môžete si naladiť porty. Prax nám ukázala niečo iné, takže musíte, aj pri digitále je tam tá nutnosť dodržiavať počet interferencií. Samozrejme, ak sa bavíme o tom, že 4-6 mikrofónov v digitále, 8, 6 sa dá v podstate, 8 by nemal byť žiadny nejaký väčší problém. Vyššia spotreba batérií, to je známy fakt, ktorý v podstate je, že asi o 30% je spotreba batérií vyššia. Toto je veľký problém, ktorý v podstate nefunguje. U digitálu tým pádom, že sa bavíme v podstate o Wi-Fi technológii, to znamená, že ten digitál je v podstate na FM-ku, ale ide v paketoch. To sme v tých vyvolených stretli, že máte plný signál a v určitých vzdialenostiach nedefinovateľných od antén, je to jedno v akom priestore, máte v podstate výpadky, ktoré sa prejavujú, že máte nosnú, síce peknú, super plnú, ale máte RF-nuté, to je spôsobené to, že pakety, ktoré vám prídu do príjimača, v určitých časových rozdieloch tým, že je tam iný systém ako UDVB-T, nie je tam tá možnosť tým, že musíme sa snažiť tie frekvencie, respektíve latencie dať pod 2 milisekundy, aby to bolo čo najrýchlejšie. Nie je tam až taká tá oprava chýb ako u DVB-T, takže ten systém má potom problémy a ten multianténny systém už sme sa presvedčili aj my, aj v podstate aj iná konkurencia, že je to fakt, že ak splitujete viacej anténu digitálu, tak to nerobí dobrotu. Nie je tam záruka 100%, fungovať to nejako funguje,
ale mali sme aj my výpadky, my sme boli na tých vyvolených naladení od 500 po 800 mega sme boli rozbití v podstate v celom a každá frekvencia v podstate v určitých vzdialenostiach má nejaký problém. Ale ak dáte dve antény, ako štandardne sú v katalógu, nie je s tým problém žiadny, v podstate ten digitál funguje, ak sa to dobre naladí, samozrejme. Plusy sú väčší dosah pri obdobnom vysielacom výkone, to je dané tou technológiou v podstate digitálu. No, samozrejme, ak treba, je tam možnosť kryptovania signálu, to je v podstate veľká výhoda digitálu. Si viete zakodovať, aby vás niekto neodpočúval, čo v podstate za určitých okolností dá sa to, že je frekvenčné rádio. A druhá vec, prečo sa vyrába vlastne digitál vo veľkom, je, že tá výroba oproti poctivému, dobrému analogu je niekoľkonásobne lacnejšia, preto sa teraz vlastne firmy strašne veľa snažia ísť do digitálu aj kvôli tomu, aby ušetrili financie, kdežto ak sa bavíme o kvalitnom analogu, tak všetci vieme, že sa pohybujeme v cifrách trochu vyšších. Kodeky, ktoré boli v podstate pochádzajú z Wi-Fi, nebolo to 60. rokov, bolo to plus, minus neskôršie, sme sa včera v podstate debatovali a dátový tok v podstate s tým, že kompresia digitále musí byť, by ste to neprenesli, je tiež nejaká 1:4 až 1:6, čo je v podstate známy fakt vo všetkých digitálnych veciach, či DVB-T, používa sa MPEG a MP4, tak aj v digitále sa musí v podstate kryptovať signál. Hybrid v podstate môže byť používaný, tak ako sme sa bavili, aj v tých frekvenciách vzhľadom k tomu, že sa snažia tú nosnú dať čo možno najtenšiu, takže tá budúcnosť ešte v tej FM modulácii stále žije, dokonca sme sa bavili, že aj v Amerike, aj Vizikom Massimo to spomenul tak medzi rečami, že naspäť sa vraciame ku koreňu, to znamená, že veľa firiem zase prechádza k VHF. To už celkom zaujímavé, neviem, že čo. Hej, toto je vlastne tá tabuľka, že nie celkom 100% super bombovo to funguje. Takisto tam treba dodržiavať interferenčne, pretože tak či tak ten digitálny vysielač používa FM-kovú nosnú s tým, že dáta sú tam síce digitálne, ale stretli sme sa s tým, že proste treba. Neviem, že či neoverovali sme to, čo potom nefungovalo. To museli sme dodržať interferenčne. Toto je v podstate to, že ako sa používa digitálny systém. Zakodujete vlastne 24 prevodníky, audiodata 192 kb za sekundu v tom digitále. Toto v analogu, barskovka, ako aj Massimo povedal, nie je problém v digitále, hovorím, mali sme s tým dosť vážne problémy. Nedá sa to celkom odstrániť. A teraz to, čo sme dali, môžete coffee break, neviem, máme aj nejaké slané, takže ak máte cez prestávku otázky, tak sme tu k dispozícii, či Massimo, či ja, a potom po prestávke anténne systémy, cigaretku potom vonku. A anténne systémy budú zaujímavé, takže na to sa tešíme. Ne?